Počuješ, jak tie oči chlupčajú? Jona Podkyvánok. Lacinky, stala sa taká vec, že mi včera na TikTokoch skočilo promo video Lidlu. Maďarského. Tak som v Maďarsku. Som v zahraničí. Chcem si teda spraviť haul, hej? Ďalšie 4 tašky vzadu, hej. 58 000 som tam nechala forintov. Uvidíte, kvôli čomu som tam musela o zlom krk utekať. Squid Game, cereálie pistáciové, áno? Máme aj marshmallow, Squid Game. Nutelové mafiny, prosím vás, sú mrazené. Oni sa mi pravdepodobne, kým prídem domov, rozmrazia. Čiže ready to go. Eď ketu. Takéto japonské bochánky plnené mesom. Teriyaki chicken. V portugalskej kuchyne tu máme takéto tie ich ikonické pastis de nata. Všetko drbnem do airfryeru. A ready to go. Tu máme ešte takéto nejaké tyčinky. Pepero takéto. Orientovala som sa na topoky. Carbonara style. Vyzerajú tak smutne. Tak mŕtvo. To sú cheese style. Tam klobásové hotdogy Fresh Corner ako z našej Slovnaft pumpy. Samozrejme som kým kúpila aj rožky, ktoré sú už narezané a dlabané, hej? Pretože prečo kupovať obyčajné rožky a dlabať ich ručne, keď si to môžeš kúpiť v maďarskom Lidli vydlabané. Angel Hair čokoláda s chlpmi, rúžovými a bielými chlpmi, pistáciovými a malinovými. Urobíme s Alexom taste test, aj cereály. Spravíme taste test, dáme vám vedieť naše hlboké dojmy. Jo, ešte dačo. Čekuj. Nejem sladké inak, hej? Akože doňho musím zakusnúť. Porad mi aj na myhalnici skončil, Elmo. Tu tam nemá žiadnu plnku, taký suchší je. Neviem, či sa mi to oplatí zožrať celé teraz. Keď som zistila práve, že nemá plnku. No dobre, dojem ho. Smúčik!